Jeden strašidelný mladík. Žiak 8. triedy, základná škola. Ty sa čudovala, čím všetkým taký 18-ročný chalán môže strašiť. Jeden veľký sympaťák. Podľa mňa on je profesionálny Ken a normálne niekde stojí pred hračkárstvom. Ken není zarastený. Teraz už je Ken hipster. A do tretice známy tajný hosť. Lebo nemám rád ľudí, ktorí ma nepoznajú. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.